Málo kto vie, že keď si zákazník sadne takto k pivu, že trvá asi mesiac, kým sa takto pivo môže piť. Varí sa pivo asi 8 hodín, niekedy 9. Cukry na alkohol sa menia zhruba 5 dní, to sa deje v kadiach, kde sa za pomoci kvastíc toto deje. A potom nám samotné pivo, klasické ležiaky, nám dozrievajú zhruba 3 týždne v tanku. V našom pivovare pripravujeme klasickú 12-ku ležiak, 13-ku Weizen, to je také špeciálne pivo z Nemecka, malú 13-ku a v neposlednom rade špeciál polotmavá 14-ka. Je to sezónna záležitosť. V lete tento špeciál 14-ku vymeníme za klasickú desinu svetlú. Používam iba tie najkvalitnejšie suroviny, či už je to chmel, alebo je to slad. Zhodou okolností obidve tieto ingrediencie sú z Čiech. Takisto ja som bol školený Čechom. Pivo je v podstate česká záležitosť a tu v Bratislave varíme dobré pivo. Príďte ochutnať české pivo sem.